profesionalna deformacija. Hrvatsko je sa taka nečekana emocija, da úplne običajným informáciám, običajným veciam. Ja si spomínam, sme boli v takej nejakej továrni na obleky. Niekde v Topolčanoch, alebo kde. A tam bola vrátnička a potom nám vysvetlili, že ona skrátka to má také. A tak to hlásila. Inžinier Pavol Račko, nech sa dostaví na vrátnicu. Má návštevu. A my sme hovorili, čo sa stalo? Je ona tak. Ona... Krátka, bolo jej ľúto. My sme mali zase na vysokej škole, kde som študoval. Tak sme mali knižnicu a tam bol knihovník, ktorý trval na tom, že sa musí v knižnici hovoriť takto, aby sme nerušili nikoho, kto tam... Väčšinou tam nikto nebol, len on. A tak to hovoril. A vošiel tam profesor Macužinský a ten knihovník hovorí: Dobrý deň, pán profesor. Dobrý deň, máte pre mňa tú salamandu? Narušil to.